Blížia sa voľby do Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a volebnú listinu odovzdala aj Matica Slovenska. Máme tu príležitosť porozprávať sa s nositeľkou tejto listiny, s pani Libuškou Lakatošovou. Vítam vás a chcela by som vás poprosiť, aby ste nám predstavili túto listinu. No, Matica Slovenska v Srbsku sa zúčastní na riadnych voľbách, ktoré budú 4. novembra tohoto roku pre Národnostnú radu Slovenskej národnostnej menšiny. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny počíta 29 členov a presne tak aj Matica Slovenska v Srbsku na svojej listine má 29 kandidátov. Sú to kandidáti skoro zo všetkých dedín, kde žijú Slováci. Pravda, najviac je kandidátov z tých osád, kde sú Slováci početnejší, ako čo je Stará Pazova, Bárský Petrovec, Kovačica a Padina. Ale predsa sme sa snažili zachytiť zo všetkých dedín predstaviteľov, čiže kandidátov, ktorí zoberú účasť na týchto voľbách. Keď ide o kandidátov a ako ich predstaviť? Sú to osvedčení ľudia vo svojej práci, sú to ľudia, ktorí sa zaoberajú vzdelávaním, kultúrou, informovaním, vlastne ľudia sebavedomí a ktorí sú schopní svojou prácou robiť na tom, aby sme zlepšili postavenie Slovákov, aby sme si zachovali to, čo máme a aby sme sa riešili niektorých problémov, ktoré sú nám zaťaženia. A som si istá, že všetci tí kandidáti svojou prácou ospravedlňujú to, že budú zvolení do Národnostnej rady. A istotne, že budú mať dobré ideje a budú pracovať v prospech Slovákov. Prečo ste sa rozhodli zúčastniť sa týchto volieb? Už dlhší čas sa zaoberám menšinovou politikou. Ako republiková poslankyňa som aj členkou výboru pre ľudské a menšinové práva. Som dlhoročnou členkou miestneho odboru Matice Slovenskej, miestneho odboru v Starej Pazove a samým tým aj Matice Slovenskej v Srbsku. A tiež som určitý si period už aj predsedničkou Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Videla som, že svojou aktivitou, svojou prácou, pravda nie sama, ale ďakujúc aj týmu, ktorý je spolu so mňou, môžeme spraviť dosť toho, aby sme zachovali to, čo Slováci na týchto priestoroch majú a aby sme to aj zveladili. Keďže ma na správnej rade navrhli ako nositeľkou listiny ľudia, ktorých si ja veľmi vážim, Slováci, ktorí pre Slovač žijúcu v Srbsku spravili veľa, tak mi to bolo naozaj osobitnou cťou. Rozhodla som sa prijať sa toho návrhu a stať sa nositeľkou listiny. Som jedna, vlastne som prvá z 29. Ale to chápem ako tým, ktorý bude pracovať pre Slovákov. Pochopila som, že svojimi aktivitami môžeme vlastne pomôcť Slovákom, aby si zachovali to, čo im patrí, to, čo vychádza z ústavy Republiky Srbska, a to v oblastiach vzdelávania, kultúry, tradície, zachovávania jazyka a písma a informovania. Takže som sa rozhodla kandidovať ako členka a tiež kandidovať aj ako predsedníčka Slovenskej národnostnej rady. V ktorých oblastiach by ste pôsobili? No, Národnostná rada, Slovenská národnostná rada, ako aj každá národnostná rada, je najvyšším zastupiteľským orgánom jednej menšiny. Je to republikový orgán, ktorý je financovaný ako z republického rozpočtu, tak aj z rozpočtu pokrajiny. A on môže pracovať v štyroch oblastiach, ktoré som už teraz spomínala. Je to vzdelávanie, je to oblasť kultúry, je to zachovávanie jazyka a písma a informovanie. To sú oblasti, v ktorých Národnostná rada môže zasahovať. Keď ide o vzdelávanie, je veľmi dôležité, aby sme sa snažili zachovať a umožniť, aby v každej slovenskej dedine bola výuka na materskom jazyku, totiž na jazyku, v slovenskom jazyku. V tejto oblasti je veľmi, veľmi dôležité, aby sme nejak motivovali
mladé manželské páry, rodičov, aby si svoje deti zapisovali do slovenských škôl. Lebo si myslím, aj musíme byť toho vedomí, že sme tým len bohači. Keď si chránime a pestujeme svoj materský jazyk, tiež sa aj vzdelávame a zároveň vieme aj jazyk prostredia. My sme prednedávnom aj v Starej Pazove mali takú situáciu, že tá natalita, vlastne ten demografický obraz nie je zaťažením len pre Slovákov, ale aj v celom štáte. Hrozilo nám nebezpečie, že budeme mať iba jednu triedu v druhom ročníku. Keď by sa nám podarilo vplývať na tých našich rodičov Slovákov, že je dobre zapisovať si deti do slovenských škôl, ja verím, že by sme takýto problém nemali. No pravda, angažovaním riaditeľa aj mňa ako republikovej poslankyni vlastne dostali sme možnosť, aby zostali aj naďalej dve oddelenia. Ale ja sa obávam, že na rok znovu budeme zápasiť s takýmto problémom. Takže vlastne aj úlohou Národnostnej rady, aj členov, budúcich členov Národnostnej rady je motivovať tých rodičov, aby zapisovali svoje deti do slovenských škôl a zvlášť to ešte, že nám štát dal tú možnosť. Tak to, čo máme umožnené, je potrebné, aby sme aj využili. Keď hovoríme o oblasti kultúry, potrebné je, aby Národnostná rada podporovala všetky festivály, ktoré aj založila. Ale pravda, že aj festivály v ostatných slovenských dedinách a všetky kultúrne podujatia, ktoré sú významné pre nás Slovákov, žijúcich tu. Veľmi dôležité je zapájať mladých ľudí na rôzne kurzy folklóru, divadla, literatúry. Vlastne je to aj najdôležitejšia zložka. Zapojiť tých mladých. Lebo ak nebudeme mať mladých a záujem tých mladých o našu kultúru, tradíciu, potom ani tá Národnostná rada nebude mať význam. Informovanie je tiež veľmi dôležité. Znamená, dôležité je podporiť tie lokálne médiá, ktoré vysielajú na slovenskom jazyku. A tiež ich zapájať do rôznych redakcií typa Hlas ľudu alebo nejakých slovenských novín alebo médií. Sú to vlastne ciele, na ktorých istotne budeme pracovať. Ale najdôležitejšie je to, že budeme zachovávať to, čo znamená nám Slovákom a snažiť sa to ešte zveľadiť. A pravda, že je riešiť problémy, ktoré sa stanú na teréne. Viete, Národnostná rada nemá čarodejný prútik, aby mihnutím riešila všetky problémy. Ale ak budeme jednotní, ak sa všetci budeme snažiť a budeme robiť v prospech Slovákov, všetko sa dá vyriešiť. A ak budeme vedomí, že je veľmi dôležité chrániť si svoju tradíciu a kultúru, ktorú nám voveno dali naši predkovia a ktorú budeme prenášať na naše mladé pokolenia, a budeme im hovoriť aj o tom, že treba, aby boli pyšní, že sú Slováci, my dosiahneme veľa. A ešte nám povedzte, aký máte odkaz pre svojich voličov? No na samom začiatku sme povedali, že voľby budú 4.11. Touto príležitosťou vyzývam všetkých Slovákov, aby sa zúčastnili volieb, aby si overili, či sú zapísaní v osobitnom voličskom zozname a aby zobrali aktívnu účasť na voľbách. Je veľmi dôležité, aby sme si zvolili svojich predstaviteľov do Slovenskej národnostnej rady. Viete, aby potom nebol problém, že menšina zvolí členov a budeme potom robiť problémy. Nie, preto všetci Slováci voľte toho štvrtého svojich predstaviteľov. Tých, za ktorých si myslíte, že vás dobre budú predstavovať a tých, za ktorých si myslíte, že budú robiť pre slovenský národ. Ja ďakujem, že ste ma pozvali, aby sme sa porozprávali o Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny, o cieľoch a úlohách a o tom, ako plánujeme robiť, ak sa staneme jej členmi. Je dobré, aby sme o tom hovorili. Dobré je, že existuje záujem o Národnostnú radu Slovenskej národnostnej menšiny. Zatiaľ, ako viem, sú odovzdané dve listiny.
Načrtajú sa ešte možno jedna alebo dve. Hovorím, že je to veľmi pozitívne. Znamená, že ľudia majú záujem. Treba, aby sme hovorili o tom, čo plánujeme, ak sa staneme členmi. Treba rozprávať o tom, čo chceme dosiahnuť a na aký spôsob. Netreba, aby sme vynášali falšie informácie. Radšej rozprávať o programoch. Niektorí z nositeľov listín si dovolujú vynášať klamlivé informácie, falš informácie, namiesto toho, aby ovplyvnili voličov tým, že im porozprávajú, čo vlastne budú robiť ako členovia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Viete, nemôžeme všetci rovnako myslieť, ale je dobré, aby sme robili všetci v prospech Slovákov. Na tomto území nás v 2011 roku bolo 52 tisíc. Teraz verím, že je ten počet menší. Ale len ak budeme jednotní a ak sa budeme držať spolu, my tu môžeme obstáť ešte veľa, veľa rokov. A preto by bolo dobre, aby každá z listín viedla miernu kampaň, lebo my Slováci sme pracovití ľudia. Treba sa tešiť z úspechov druhých ľudí a nie byť závislí na to, lebo žiť sám je nemožné. My žijeme v spoločnosti. A preto treba, aby sme spolu nažívali, povedali si, aké máme problémy, čo treba vyriešiť a na tento spôsob, aby sme ich miernou cestou riešili. Môj odkaz pre voličov je, zoberte účasť toho 4.11. Zvoľte si práve tých, za ktorých myslíte, že budú robiť v prospech Slovákov. Matica Slovenska pod číslom 2 vám ponúka ľudí, ktorí sú sebavedomí, ktorí sú schopní, ktorí sú osvedčení vo svojej práci a ktorí istotne budú pracovať v prospech Slovákov. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas aj za všetky poskytnuté informácie a želám vám veľa úspechov. Rozprávali sme sa s republikovou poslankyňou, nositeľkou volebnej listiny Matice Slovenskej, s pani Libuškou Lakatošovou.